Vážení priatelia, vidíte, že sme kúpili pre vás kolotoč, takže vás pozývam na naše rodeo, ktoré bude tu na ranči, kde sa nám aj narodili ďalšie telátka, kravičky a uvidíte veľa športových výkonov, takže dúfam, že nám ide počasie a budete sa tu cítiť veľmi dobre, ako ja teraz na tom divokom kolotoči. Tebe, sa mi točí hlava, už nevím, kde sú. Boušu! Vypni to! Boušu! Kde si? Vypni ten kolotoč! Je to to možné? Jsi je normální ten Bohuš? Dívaj na to. To jede aj bez motoru. Tento víkend vás tu všetkých očakávám. Sobotu o 10:00 začínáme. Večer bude country ball, no a v nedeľu budeme pokračovať. Takže tešíme sa na vás a príďte na Ranch 13 do Nemšovej, na rodeo. A ja už končím, nebo Bohuš nechce vypnúť motor. Tož je normální ten Bohuš? Na westernových pretekoch 7. a 8. júna sú pre vás pripravené stejky a mesové špeciality z vlastného chovu. Program a súťaže pre deti. Každý sa môže zapojiť do súťaže o hodnotné ceny, o najkrajší alebo najbláznivejší klobúk. Večer bude pre všetkých country ball. Príďte sa zabaviť a stráviť príjemný víkend s celou rodinou.